Neuveríte, my ideme na pláž, nemohli sme nikde po celej izbe nájsť lístky, ideme normálne do výťahu a pozrite, čo je na zemi. Naše lístky. Ešte, že neobratovali. Naše lístky normálne. Schválne sme si kupovali ešte lístky na 5 dní a sme ich už stratili. Sme prehľadali komplet celú izbu, nikde sme nič nenašli. Normálne sme už sme hľadali aj tam, kde by to v živote nemohlo byť, celú izbu sme otočili naopak. A nakoniec sme ich našli vo výťahu. A sú to naše, lebo sú opraté. Hej, dva razy boli opraté, dva razy poctivo fénom vysušené. Takže môžeme ďalej pokračovať v našom dobrodružstve. Keď som zbadal tie listky, úplne som zabudol odštartovať tento deň, tak ešte raz a opäť čaute, vítajte u ďalšieho dňa. Dneska máme taký plán, opäť ideme sami, lebo oni chceli zase niečo iné. Tak my si ideme po svojom. Našiel som momentálne zase nejakú inú pláž, ktorú ideme otestovať a potom vám spravím taký krátky review, že ktorá pláž bola najlepšia a kam vám odporúčam ísť. Najväčšia halúz je to, že proste tu úplne komplet všade, proste parkujú motorky, pešia zóna a nepešia zóna a nikto nikomu nepovie pol slova, nikto absolútne nič. A ešte vám poviem takú rýchlu, krátku zaujímavosť. Hľadal som na Google ešte nejaké zaujímavé miesta, že kam by sme mohli ísť. A zistil som, že naša štvrť, kde sme ubytovaní, čo je štvrť menom Omonia, takže to patrí k najnebezpečnejším štvrťam v Atenách, že sú tam proste presné, akože, ako som vám spomínal, tie kurdy a gangy, feťaci, drogy, bezďaci, všelijaký taký. A hlavne to býva najväčší problém večer, takže popravde vám poviem, že nemali sme tejto štvrti ani raz proste problém. Každý večer, každý deň, čo sa vraciame, tak sa vraciame proste v noci. Raz sme sa vracali o pol 12, včera sme sa vracali o pol 11, proste taká, že sa vracame po tme a nikdy absolútne žiadny problém. A obzvlášť cez víkend, teraz mi to prišlo, že to bolo najlepšie. Cez týždeň to je ešte maličko horšie ako... Počkaj, my ideme kam vlastne? Nie, my ideme na Elinikoty. A Neo, áno, ale hej, Neos Kozmos, takže to je tam dole. Toto je úplne proste bomba vec, je nedeľa, víkend, metro totálne prázdne. Normálne nikde není ani nohy, čo je veľmi zaujímavé. Nikde není absolútne nikto. Ale pak najhoršie metro, čo sme zažili, tak bolo v sobotu večer o 11, keď sme sa vracali späť na izbu. To bolo také všetko komplet preplnené, že proste extrém. Hlava na hlave, aj nastupišťa všetko. Všetci sa v podstate trepali do centra. Bordel je asi nejaký medzinárodný poznávací znak Grékov, očividne ako vidím. Je tu proste aj normálne v metre, nahádzaný v kolajach, komplet ten bordel ide až tam dozadu, úplne celé zle. Môžem vám ešte ukázať taký jeden krátky figel. Keď sa niekde nachádzate a nechcete, aby vám ukradli telefón veľmi ľahkým spôsobom, telefón si vždy držte týmto spôsobom, že ho držíte z vrchu, prípadne máte druhú ruku zo spodu, s ktorou si môžete listovať, robiť čo chcete. Vtedy nie je žiadna šanca, že vám ho niekto vytrhne. Keď si telefón držíte takto, kaskorujete, niekto príde, vám ho vyťahne. Dovidenia. Ešte vám môžem ukázať v rýchlosti, ako sa kúpujú lístky na metro a na celú integrovanú dopravu v meste. Prídete proste ku automatu, vyberete si jazyk, logicky pre mňa angličtina. Tu si vyberete, čo chcete, tu si môžete aj card, info, blablabla, vrátenie peňazí, ale vy chcete kúpiť, takže buy, travel, product. Tu si vyberete, či chcete ísť Ateny, letisko, my sme si dali Athens area, akože celý area v Aten, my sme si dali 5 days, čiže na 5 dní. Tuto si kliknete, koľko chcete listkov, vyberete si, či chcete cash alebo bank card, tuto môžete nahádzať mince, priložíte kartu, vytlačí vám listok, potvrdenie a to je celé, čo vy potrebujete. Tak, robíme si check-in, pretože sme skoro nás zabudli. Tuto na takom krásnom tieniku pod strbami. Však? Ide ti to? Nejde mi to absolútne. Ešte nie 24 hodín pred odletom, vieš? No, jasne mi to ide. Ja som tam toto zadával celý čas celé meno a ono tam bolo napísané iba last name. Flight and passenger. Tak ja som zvedavý, aké nám nahodí miesta.
A znova nás dalo všetkých k sebe a budeme sediť vzadu na konci lietadla, tak to je úplne super. A nieraz sme si nemuseli zakupovať miestenky, ani keď sme išli smerom tam, ani naspäť, takže to je úplne vynikajúce. A automaticky nás to dalo všetkých k sebe. Pritom Austrián je celkom fakt, že lákomá spoločnosť na miestenky. Pôvodne sme chceli ísť na nejakú pláž, ale tam pýtali proste, že 20 eur vstupné na osobu, tak akože choďte do prdele, dovidenia. Tu sme našli nejakú ďalšiu pláž, ktorá je otvorená od 8 do 20 a hore majú vstupné 10 eur na osobu. Cez víkend, cez týždeň to je 8 eur, dieťa stojí 4 eur, majú tu vlastne nejaký vodný park, na hodinu pýtajú 11 eur, alebo na celý deň 24 a môžete si tu poričať aj ten bicykel, taký pedalboardy sú tu. Hello. Tu. 20 euro. OK. Hey, and now we don't have available umbrella, no sunbed. It's okay. It's okay. It's okay. If you want to use later sunbed, if you want to use later sunbed and umbrella, pay extra down at the beach. Mm-hmm. Okay. Okay. Nám povedala Aule, že už nemá žiadne voľné dážniky. Ona povedala, že sa dajú dokúpiť asi už keď si tu dole. Tuto sú samé lehatka. Je to tu riadne, že preplnené ľuďmi, ale všetci sú vlastne na... Ale všetci sa držia na suši. No a je to tu, ach, na ten krásny piesok. Konečne nejaká normálna udržiavaná pláž. A je tu aj taký lepší ten piesok. Hen tam vzadu je vidno ten waterpark, čo som vám spomínal. A bolo by dobre si nájsť nejaké miesto. Pri kúpe listkov nám pani hovorila, že sú neni žiadne voľné lehátka, nič, ale došli sme tu. Našli sme si krásne v tieni pri plavčičke lehátko, takže úplne super. Pláž je úplne vynikajúca, krásna, je tu síce veľa ľudí, ale úplne super. Je tu krásny piesok, čistúčka, úplne super voda tu je. Ako Nika? Poďme tu v výskute znova pošnorchovať, či je tu nejaký iný morský život. Zatiaľ táto pláž mi príde zo všetkých najlepšia, ale zase s tým, že je vlastne platená. Ale najlepšia s tým, že je tu asi najkrajšia pláž, ako keby piesok a je tu hlavne čisto. Opúšťame už pláž, je už celkom silný obed, slnko začína prážiť, takže ideme sa už trošičku stiahnuť preč. Ideme hodiť nejakú sprchu, ideme sa obliesť a pokračujeme ďalej, ideme na obed sa niekde najesť. My však zistili, že tie slnečníky nie sú zdarma, normálne tu chodia takí bujaci a kontrolujú, že či máte zaplatené a keď nie, tak pýtajú normálne od vás peniaze. Takže slnečník si musíte ešte doplácať. Našťastie od nás v tom rohu nepýtal nikto, ale keď sme videli, že sa blíži, tak sme utekali do mora preč. Potom nikto za nami nešiel ani nič. Takže sme neplatili nič. Aha, tu ďalší kocúr. Miau. Kocúr. Už lehátko cez týždeň 3 eurá. Cez víkend 5 eur a celý set, slnečník a hento, že 22 eur. Máte to akože na celý deň. Akože celý, tam bolo napísané, že sunbed set, tak predpokladám, že to bude vlastne slnečník a dve lehátka plus stolík, 22 eur cez víkend. Čo mi to drbe na hlavy. A tu vám ukážem takú jednu rýchlu panorámu na celú pláž. Tam môžete vidieť ten vodný park. A je tu možno vidieť aj fakt, že veľa lodí. Teraz ich tu není až tak moc, ale keď sme boli na pláži, tak ich tu chodilo okolo fakt, že veľa. See there. OK.
Can you give me YouTube name? Can I write? Yes. Sme, toto je obed, tu sme boli predtým, dávali sme si to veľké menučko tu. A teraz sa ma pýtal, že či robím YouTube, tak som mu dával kanál. Vyskúšame to, čo je toto, že aj nejaký kebab. Uvidíme, aký tu majú kebab. Chutí to veľmi vynikajúco. Je tu fakt, že veľa mesa v tom. Hranolky sú tu, zelenina, to je dobrý dressing. Je to úplne, že super. A ty, Nika? Čo je, strašne dobré. Lepšie ako na Slovensku. Neuveríte, čo sa zase stalo. Zase som nevytiahol listky na metro s váčkou a tak zase som ich osprchoval. Pozrite sa, že aké sú dokusané, dohrízené, normálne. Ak bude toto niekedy ešte fungovať, tak to budú najlepšie listky, najkvalitnejšie na svete. Raz sme ich strátili a už tretíkrát sa sušia. Každý deň, keď prídeme domov, tak za každým sú... Dáme si espresso. Tak, dáme si ešte jedno espresso. To už doplnili. Ale to je sranda, že dole vám spravia kávu za peniaze a túto si ju môžete spraviť zdarma a nikto vám nič nepovie. Ale tá káva je fakt akože výborná, super, úplne chutí. Trošku sme sa zotavili, vyšli sme akurát z metrostanice Syntagma. Nachádza sa tu nejaká taká fontána. Vlastne vidíte iba z metra. Prejdete cez jedny schody. Samozrejme cez druhé. Potom hneď cez tretie. Vidíte túto hore, kde je 1 000 000 stupňov. A vidíte pred takýmto veľkým palácom, kde sa nachádzajú stráže. Každú jednu hodinu tu býva výmena stráži. A v nedeľu o 11. hodine býva nejaká taká ceremonia. Že je tam vlastne strašne veľa vojakov a majú tú výmenu stráži spravenú v takom nejakom väčšom štýle. Blížime sa k tomuto palácu. Zistil som, že momentálne to vlastne slúži ako parlament. Kedysi to bolo vystávané pre nejakého kráľa, ota či kohoto. A potom neskôr to prestavali na palác. A tiež sa tu ešte nachádza nejaká hrobka neznámeho vojaka. A tie prestupy tej stráže každú hodinu vlastne že sú na počesť všetkých neznámych vojakov, ktorí bojovali za Grécko. Neviem síce, kde je tá hrobka, kde sa nachádza, či je to toto, vlastne tento kopec, alebo niečo. Vojaci už prichádzajú. Idú sa prestriedať. Povedzte mi, aký by ste museli mať plat, aby ste dokázali túto stať polku dňa. Síce každú hodinu sa striedate, ale aj tak na tom slnku tu stále stať takú dlhú dobu. Tá hrobka je pravdepodobne asi tam vzadu tie kamene. Na tej kamere to asi nevidno, ale zahne to budkou je také niečo, také mramorové. Oni majú nejaké kovové podrážky, vlastne tým oni klepú o zem. A už odchádzajú preč. Ten odchod vojakov, trvalo to 5 minút, kým odišli. A ešte vlastne henty sa musia dať na to miesto. Celý tento ceremoniál im trval približne 8 minút a ten ceremoniál výmena stráži v tú nedeľu o tej 11. čo som spomínal, vraj tam je viacej vojakov a trvá to približne vraj okolo až 25 minút. To neviem určite, ale čítal som to v recenziách na túto budovu. Momentálne sa ideme presúvať zase ku Akropole. Máme zhruba 3/4 hodinky čas na presun a uvidíme, či tam bude zase nejaká kilometrová rada čakacia, takže hádam, to tam sa dostaneme nejako normálne, rozumne. Všeobecne Európania do 25 rokov majú možnosť si online rezervovať vstupenky zdarma, takže naozaj na Akropolu môžete ísť úplne zdarma. A zakúpením tej vstupenky na tú Akropolu vlastne získate aj mnoho ďalších prístupných miest, kam sa môžete všade dostať. Že vlastne s tou jednou stupenkou sa dostanete napríklad aj na tú starovekú agoru, knižnicu a všelijaké možné
ďalšie miesta. Takto to nejako vyzerá, keď sa blíži čas vstupu do Akropoli, hej. Vstupy sú každú hodinu. A takto to nejako vyzerá, proste davy, kolóny neskutočné. A my si tu len tak sedíme ako také cencule proste na schodoch a čakáme, že nech sa to tu vyprázdni a potom tam pôjdeme. Prekvapivo tú radu, čo som vám ukazoval, tak bola ešte asi o nejakých 20 metrov za roh dlhšia. Ale ja neviem, či sme tam stali 4 minúty v tej rade možno. Akože prekvapivo to ešte brutálne rýchlo. Veľmi vám odporúčam, rezervujte si lístky proste online. Tu ani neuvažujte, že by ste si tuto kupovali lístky. Vyšli sme tu pár schodov. Tam dole sa nachádza vstup. A hneď sú tu vlastne po každej strane nejaké artefakty a časti budov. To budú vlastne toto nejaké tie zbytky budov, čo sa v podstate zachovali, tak to takto vystavili. Jasné. Čo to bolo? Neviem, či náhodou toto hore, čo je vidno, nebolo to písané, že to bolo väzenie Sokratesa. A hore na Akropolu postupuje takáto betónová cesta. Je tu relatívne tieník, sú tu samé stromy, mierne stúpanie. Chodia tu normálne ženy v lodičkách a v opätkoch, takže očividne sa to zvládnuť v pohode dá. Po okolí sú neustále nejaké pozostatky budov, rôzne stopy, kamene. Tuto ďalej hneď máme tiež nejakú ďalšiu pevnosť. Neviem čo to je, nie je tu žiadna tabuľa k tomu ani nič podobné. No jasné. Aha. Tak to je nejaké velikánske pódium a dole sa chystá nejaký koncert. Orchester, dole sa rozkladajú všetci hudobníci. A tu je pravdepodobne asi nejaké divadlo, lebo tam rozkladajú dole kulisy. A tuto sú nejaké veže s osvetleniami. Tam na druhej strane tiež. Aj tuto dookola všetko samé osvetlenia, ozvučenia. Som aj nevedel, že tu niečo takéto ešte funguje. Funguje, no spívaj do teda. A to ty odkiaľ vieš? Viem. A už tu stúpame hore po takýchto nejakých skalách. Toto bola jedna z ciest, ktorú sme si mohli vybrať. Druhé boli buď schody so zabradlím, alebo potom takéto nejaké staroveké schody. Niky, zakývaj. Ale akože dneska je teplo totálne, že hrozné. Toto je podľa mňa, že úplne vhodný terén na tzv. Podpätky ženské. Už som aj celkom pochopil, prečo sú tu vstupy každú hodinu. Úplne, že vynikajúce. Môžem vám povedať, čo mi napísala ChatGPT, nejakú krátku históriu všeobecne o tejto Akropole. Akropola, že raz znamená vyššie mesto, čo sa nachádza vlastne nad kopci, nad celými Atenami. Celá táto stavba, že bola venovaná nejakej bohyni Aten, že vraj tá bohyňa, neviem ako sa volala absolútne. Celá stavba, že bola vedená pod dohľadom najvýznamnejšieho z aténskych vodcov. Po väčšine všetky stavby boli postavené z panteovského mramoru, známeho svojou bielosťou a jeho kvalitou. Akropola je úzko spätá s mnohými gréckymi mýtmi, vrátane mýtu o súťaži medzi Aténou a Poseidonom o to, kto sa stane patrónom mesta. A ešte tu je taký jeden poznatok, že vlastne stále tu prebiehajú ešte nejaké tie archeologické výskumy, ktoré stále priebežne odhalujú nejaké nové a nové veci. Toto je vraj nejaká budova menom Pandroseion. A tu je ten hneď výťah, ktorý som vám predtým spomínal. Takže tak sme zistili, že to je proste výťah pre invalidov. Takže nikto iný ako invalida sa tu nedostane. Ale všetko sa tu stále prebežne ešte rekonštruuje. Tuto majú hore spravené železné podporné konštrukcie a ukladajú tam hore nejaké tie kamenné bloky. Asi to idú pravdepodobne celé zväčšovať a opravovať tak, ako to bolo v pôvodnom stave. Po boku tejto stavby sú všade naukladané velikánske, obrovské, veľké bloky vytesaných kameňov. Tuto sú aj niektoré nové bloky, ktoré si dali pravdepodobne asi vyrobiť na mieru. Vo vnútri je postavený celý žeriav a rekonštruujú to úplne celé. Presne hentam tieto bloky ukladajú hentam hore povrchu celého obvodu dookola. Tam hore vidíme tú horu Likabetus, na ktorej sme boli. Vyzerá to dosť pekne a odtiaľ je fakt, že naozaj krásne výhľad na každú stranu. A pozeraj sa tuto, tam je to mesto a dole vidno tam takú ulicu, proste prostorovná ulica hore, taká strašne dlhá ulica. Z druhej strany budovy je tu zachovaná
asi myslím si, že pôvodná podlaha boli nejaké pozostatky. Tie kamene sú také proste brutálne, leskové. Jú ešte ne už o tých topánok také uchodené, že sa dá na tom šmíkať, to je také dobré na zabitie. A presne odtiaľ to od zhora vidno tie pekné uličky, tam sme vlastne včera stáli. Včera sme vlastne išli pomedzi hentie domčeky, cez tie uličky tam sme išli a potom smerom dole. Ale tam hore vidno nejakú horu. A toto bude ten olín. Takú menšiu. Nie. Áno, hej. Tam je vlastne tá brána, tam sa tiež dole fotili. A hen tam vzadu naľavo je ten park s tými korytnačkami a tie jazera, čo tam boli. Tuto je jeden pohľad na výstup hore na Akropolu. Schádzame dole. Normálne úprimne poviem, že konečne, lebo už ma z tých ľudí tam boli hlava. Celá táto návšteva tej Akropoly nám trvala zhruba hodinku a pol. Dá sa tu akože zabaviť na dobrý čas. Je tam čo popozerať, ale aj tak z môjho pohľadu si myslím, že tá staroveká agora sa mi páčila viacej ako toto. Bolo to pekné, bolo to fajn, ale akože toto, neviem no. Príde mi to také fakt, že už moc preturistované. Práve som zistil, že tuto sa nachádza z druhej strany druhý vstup do Akropoly, kde si môžete zakúpiť aj lístky. Toto bude asi trošička taký menej frekventovaný scenár, by som povedal. Lebo vlastne tuto není hneď zastávka priamo z metra, hej, tam hneď vyskočíte z metra a hneď ste pri Akropole, hneď ste na vstupe, takže preto tam chodí toľko strašne veľa ľudí. Tiež veľmi zaujímavé, včera sme chodili po tých úzkých uličkách, presne sme išli po tejto ceste a tam sme zabočili dole. Kebyže pokračujeme ešte kúsoček ďalej, tak sa dostaneme tuto tiež na takú taká peknú kamennú horu, kde sú spravené hore normálne schody. Je od ťaľto veru tiež veľmi pekný pohľad na Akropolu. Ako inak Nika už zase fotiť, ona proste furt fotí stále a furt ma to normálne žere. A ideme sa odfotiť a ešte jednu, odfotíme sa spolu a ešte. Fúgam dookola. Yes, of course. Deň Nika. Nevadí. Žena sa mi staratila. Ale tuto je tiež veľmi pekný a z tohoto boku je ešte taký pohľad. Vidno aj viacej do tej strany. To si tiež môžem cvaknúť. Akurát vravím, že som ženu stratil. A moja žena sa rozhodla, že nechce chodiť po horách. Lebo je... Šla som na okolo, by som si tu šmykla zabila, lebo ty na mňa nedáš pozor. Ale kde sa, aké mám ja turistické topánky. Kebyže si dám do nich ponožky, tak ešte sa mi lepšie ide. Hlavne Lidlovú tašku, pašteku, majku, 4 rožky, rezne a môžeme ísť do Tatier. To nás Česi naučia. Boríme si teraz ešte kúpiť také dva suveníry a magnetku. Tuto na Monastiráke v jednom obchodíku. A neuveríte, zase som vytratil lístky z metra. Keby mal ten predávajúci neupozorní, že mi to vypadlo, tak zase sme bez lístku. To sú normálne toto začarované lístky, mi povedzte. Čím to už je? Ľúbili sme si jednu cukráreň, tak ideme si tu niečo vybrať. No najprv si vyberieme nejakú bagetku, ktorú by si tu ty dala. Stačí sa na ňu pozrieť a ona vie, že ju chcete. Hello. This baguette. OK. This and this. Yes. Toto by som skúsil možno. Hello. I want this Oreo. Oreo. One. And one this cake. And čo si dáme? And one this. OK. It's off. V tom obchode sa dostalo od obidvoch predavačiek zrba.
že tam nemám natáčať. Neviem prečo, pritom je človek robí ešte reklamu, v ostatných obchodoch sú radi. Fakt akože úplne výborné ceny tam mali. Tam mali tuším nejakých 16 eur za kilo a iné kovače boli za 14 eur kilo. My sme si to nakúpili proste kovače a platili sme, že 5 eur iba. Pozerajte, neviem či to uvidíte, ale hen tam dole idú zase tránske samé idú normálne, akože totálny hnus grc. Koľko tu je pohárov. Ideme si dať na izbu, si ideme zarobiť nejaké tie džusy. Orange juice. Natočíme takú rýchlu ochutnávku bagiet. Táto je vlastne s kuracím mesom. Aj, tak, žaká sú to kuracie nuggetky, mi povedala. Máš nejaké malé ústa sa mi zaujde na to. Dobrá bageta. Dobrá, hneď, tuto je taký dressing fajný. Aha. Veľa zeleniny. Mesto je dobré. Paradajka tu je za škodník. Ubyť ani tu zjem. No. Pečivo není úplne také najčerstvejšie, ale je tam taký maličko minimálny trošičku štipľavý drezning, čo je úplne super. A je tam fakt, že akože strašne veľa toho syra jeho tam fakt, že cítiť. Mm-hmm. A je to úplne taký extrémne, že tenučký syr, taký som ešte nikdy nevidel. Taký krátky review, konečný finálny k týmto bagetám, keď sme ich celé zjedli. My sa s Nikol zhodli na tom, že už by sme si ich viacej asi nekúpili, pravdepodobne asi iba v prípad núdze. Lebo čo tu bol ten tenký syr, napríklad toto, tak tie sú dosť už také obsušené a tie bagety boli tiež také sukšie. Chuťovo bolo akože fajn, tých ingrediencií tam bolo v nich akože dosť, ale tie bagety boli, koľko už tam boli proste vyložené v tom výklade a... Čerstvé za takú cenu. Áno, neboli proste úplne také čerstvé, ako by ste si predstavovali, no. Asi ráno urobili a... Ej, no. Možno, ja si myslím, že by mal najväčší zmysel si tieto bagety skúpiť na raňajky. Ona sa pre nás je blbosť si to je skupovať na raňajky, pretože máme v podstate raňajky v hoteli, takže pre nás to nemá absolútne zmysel. A na obed si dávať bagetu to tiež nemá zmysel. Teraz si spravíme takú rýchlu ochutnávku týchto štyroch kovačikov, čo tu máme. Máme tu jeden neviem čo, ďalší taký neviem čo, vyzerá to ako taká malá buchtička. A je tu potom nejaká tartaletka s nejakou plnkou, nejakým jahodou. A máme tu potom nejaký cheesecake Oreo. Na spodu je Oreo, v strede nejaká plnka a na vrchu je taktiež popomleté Oreo. Toto stalo 3 eurá a úplne celé do kompletu to stalo nejako 5,30 eur či koľko. Si myslím, že keby si toto kúpim na Slovensku u nás, tak dám za to možno že ešte aj viacej, čo je celkom zaujímavé. No vyskúšaj to Oreo, no. Taký typický cheesecake, ako je u nás. Cheesecake, ale fakt to chutia ako Oreo, či nie? Mm-hmm. Vyzerá to tak medovo. To je mekučké, ja som myslel, že to bude ako nejaká babovka, alebo také niečo. Ako som to do ruky chytiť. Tuto máme tvrdšie taký keksík. Tak asi piškota. No, vyzerá to tak. Toto bude. Karamelová. Teraz, keď to rozkorieva, tak to nevyzerá až tak moc vábivo, ako na prvý pohľad. Ale toto vyzerá podľa mňa asi najlepšie z týchto všetkých. Mm-hmm. Tak dúfam, že aspoň toto prekvapí trošku. No, to, teda jedna polka jahody pre teba, jedna pre mňa. Krem je jahodovým. A obyčajná tartaletka, taký keksik. A môj osobný pohľad na tieto kovače. Nechutí mi to vôbec, ale že absolútne. Tento jeden. Čo vravila Nika, že je taký trochu citronový. Je to sladké, ale potom vám ostane v ústach taká trošku kyselkavá chuť a je to úplne totálne zvláštne. Neviem tomu moc priznať chuť. Tento ďalší koláč s tou piškotou, príde mi to také dosť suché. A tento koláč, bola to vlastne tartaletka. Samotná tartaletka bola fajn, na tom není asi ani čo pokaziť. Ten krém bol taký tiež nič moc, bolo to iba sladké a nič viacej a jahoda na tom, čiže absolútne nič extra. Takže toto bolo z dneskajšieho dňa všetko. Dneska máme teda tým pádom koniec nedele. Zajtra je pondelok ráno, ideme navštíviť ešte jedno múzeum, kým stíhame
o 12.00 príde pre nás transfer na letisko a letíme späť domov, tak sa uvidíme u zajtrajšieho dňa. Čaute! Krátky dodatok ešte, normálne sme už zaspávali, sme ležali v posteli, zrazu normálne jeba jak zdelatý kokos. Idem sa vonku pozrieť na balkón, ale sa tu najebali auto nakrižovať, proste úplne komplet, celý hotel proste vyliezol vonku. Hello, pretrčí hlava z každého hotelu. Tuto sú fizzli, hneď sadli na motorku, hneď tam proste išli. Vodič ušiel z miesta činu, takže celkom zaujímavé, no.